chcete skrášliť byt, dom alebo záhradu nejakým starožitným kúskom, tak neváhajte a príďte na hrad Červený kameň. Z bohatej ponuky mincí, medailí, známok, pohľadníc, odznakov, obrazov, porcelánu, hodín, hracích skriniek si vyberie aj náročnejší zberateľ a každý, kto si chce starožitnými kúskami zariadiť svoj interiér alebo exteriér. Malá tučná víla, prechladnutá rybička, prasisko, špinavý zajac. Svet hračiek, ktorý je citlivou paródiou svojráznych ľudských vlastností a jednania. Ako povedať niekomu nepríjemnú pravdu a zároveň ho neuraziť? A ako si ju vypočuť? Krátke príbehy o tom, ako zvládať hnev, naučiť sa prijímať kritiku a pracovať so svojimi nepeknými vlastnosťami sú tlmočené s detskou logikou a obrazným pohľadom na svet. Medzinárodný festival Bratislava v pohybe už 24. krát ponúka priaznivcom tanca široké spektrum súčasného tanca z celého sveta. V tomto roku sa bude konať od 4. októbra do 20. októbra.